Po krátkej a ťažkej chorobe vo veku 49 rokov sa s nami rozlúčil zamestnanec hokejového klubu Lada Rudko Žitňanský. Prosím, uctíme si jeho pamiatku minútou ticha. Nešťastnej prehre Piešťanov, kde konečne sme trošku zazhrali podľa predstav, že sme nechávali svoje srdce tam na ľade, sme začali v tomto duchu aj dnešný zápas. Začali sme ho aktívne, škoda tej prvej tretiny, keď sme nevyužili tutové tri naše gólové šance. V druhej tretine sa hra viac vyrovnala. Po úspešnej ubranenej oslabovej hre sme sa chceli vrhnúť rýchlo do útoku, ale tým pádom sme zabudli na zadné vrátka, kde nás super trikrát prečíslil. Z toho nám dali vedúci gól po tretej dorážke, dostali sa na koňa. Potom znovu po našej chybe, keď sme sa nechali odlákať všetci na jednu stranu, nechali sme voľného hráča na ľavej strane, ktorý ostal sám pred bránou, nám dali druhý gól. Stále sme dobíjali bránu hostí, len ten hokej bol taký viac bez šancí, že hostia tou umnou obranou nás do nejakých vyložených šancí nepúšťali. Až 5 minút pred koncom sa nám podarilo znížiť a škoda nevyužitých šancí Klačanského, kedy mohol vyrovnať a mohli sme sa pokúsiť o totálny zvrat. Ale treba povedať, že chlapci oproti tým predchádzajúcim domácim zápasom určite nechali na ľade viac toho srdiečka. Ten zápas bol trošku živší ako tie predchádzajúce, za čo im treba poďakovať.